Norbert 88 Kvido Mária Pohorie, Malý Karpát, je tu Joško M1, Cyril Ivan, Janko M3, Tomáš Cyril, Joško Jozef Helena si robil a Lacko je tu M3, Ludvík Svetopluk, takže HAM expedícia Malé Karpaty. 7-3 a ešte by som podprosil za T010 desinu. Tu je OM2 Whisky Mike Portable. Áno, OM2 Whisky Mike Portable, tu ťa volá Otto Mária 7 Adam David, OM7 AD. Report pre teba je 59 a TN 010 Imro. Takže pozdravujeme celú skupinu. OM7 Adam David. Áno, ďakujem pekne, takisto pozdravujeme aj Mira tam, OM7 Svetopluk Mária a za nejakú 3/4 hodiny zhruba by sme mali byť hore na záruboch. Vo výške tu zhruba 760 metrov. Takže odtiaľ sa tiež ozveme a to je takisto Sota. Majte sa fajn chlapci, príjemný sviatočný deň, pekné počasie a do skorého počutia potom o nejakých 300 metrov vyššie, keď